Ježiš, ja tu nemám peňaženku. Lebo ja som si ráno menila kabelku a nepreložila som si do nej peňaženku, takže tu nemám žiadne prachy. Takže to máte prúser, slečna? No to mám. To znamená, že tu nemám ani doklady. Ja som celú cestu šoferovala bez vodičáka, čo keby ma chytili? Ja nemám vodičák už 2 roky a ešte ma nechytili. To fakt? No ale čo by si o mne pomysleli? Ešte som ani nenastúpila na oddelenie a už by som mala prúser. Na aké oddelenie? Na policajné, dnes nastupujem. Nadporučík Balážiková. Nevedela som to nájsť, tak som sa zastavila u vás. No fasa. Obaja sme v civile a pritom sme obidvaja policajti. Ja som kapitán. Miňo Demovič menom je, toho času vo výslužbe. Vy ste policajt? Vyzeráte oveľa viac ako delikvent. Ja klamem telom, kolegyňa. Aha, a ktorou časťou konkrétne? Hádaj moja. Takže tú kofolu vám môžem zaplatiť aj zajtra. Ja na sekeru nedávam ani vlastnému bratovi. Poď, odvediem ťa na fízlicu a aspoň ohlásim to auto. No vidíte, nakoniec sú vám tí blbí policajti dobrí. Moja. Ja len chcem, aby sa ti poskladali na tú kofolu.